Našu dnešnú krátku výpravu za 3 druhmi energie začneme v modernom diagnostickom centre v autoservise. Motor mám presne nastavený, ale pre istotu som požiadal presné zmeranie výkonu a spotreby paliva. Rád by som vás presvedčil, koľko energie, aký výkon môžeme získať z 1 litru benzínu. Benzín, podobne ako uhlie a nafta, patrí medzi chemické palivá a tie sú dnes základňou našej energetiky. Skúška odštartovala. Otáčky 3350 za minútu, 4. rýchlostný stupeň a výkon na kolesách 15 kW. Spotreba je dobrá. Indikátor ukazuje zhruba 6 litrov na 100 km. 6 litrov to máme približne 5 kg. Takže s 1 kg prejde moja Škodovka zhruba 20 km. Chemická energia palív, ktorú meníme na otáčanie a mechanický pohyb, má svoj pôvod v elektrónových obaloch atómov. Atómy vo vnútri každej hmoty vykonávajú tepelný pohyb. Víria, kmitajú, preskupujú sa. Ešte šťastie, že sa tieto pohyby navzájom rušia. Beda, keby sa niekomu podarilo čo len na okamih usmerniť tepelné kmitanie atómov tohto automobilu do jedného smeru. V tom okamihu by sa auto premenilo na raketu, ktorá uháňa rýchlosťou 7000 km za hodinu a zničilo by všetko, čo by mu stálo v ceste. Tak a sme opäť v poriadku na ceste. Na rozdiel od nadzvukovo rýchlych tepelných kmitov atómov nás pútava predpísaná 90 km rýchlosť. Začiatkom tohto storočia sa začal zaoberať pohybom atómov a telies Albert Einstein. Zaujímavým poznatkom bolo, že čím sa nejaké teleso rýchlejšie pohybuje, tým viac mu pribúda na hmotnosti. To znamená, že sa stáva ťažším. Pri povolenej 90-ke máme obaja, to znamená ja i Škodovka, asi o miliardinu gramu väčšiu hmotnosť, ako keď stojíme na mieste. Na trojnásobok by stúpla naša hmotnosť, podľa teórie relativity, až vtedy, keď by tachometer ukázal rýchlosť so 6 nulami. Einstein si pri tej príležitosti položil otázku. Ak spôsobuje pohybová energia prírastok hmotnosti, nepochádza hmotnosť